Myślałem, że ty nahrałasz, a chcę to wiedzieć nawet. Ako ty szoferujesz, lebo to... Ja szoferujem, kurwa, jak się jest. Mało. Dívaj sa, no to sú šoféry do piče. Ja oproti ním som normálne vesmír. To bola obyčajná doprava, nehoda. Jasné. Ale ty nevieš kerovať. Však ja idem jak kurva šéf. Boha, koko ti do piče nevedia zákony premávky. Mhm. Na čas? Mhm, 20 minút, Petrich. Pekne, Peter. Čo? A ako inak som to mal prejsť? Ako... Ty by si nabúral. Však ty normálne tu búraš všetko, Peter, doslova. Mhm. Preto je to auto bez škrabant. Dobre, Petrik, ako to, že máš 3000 ping, to je ako jedna vec, ale to, že normálne búraš do všetko, je druhá. Čekaj, čo to kurva? Fú, a do toho dvora, no. No. To sa o tom nevideme. No, rozbiť tú bránku. Ty, ale policajti sú šéfovia. To ako nie, že nie. Bež. Auuuj. Peter, ty si prečo nevyskočil? Ale do piče! Kubo, kde si? Niekomu to... Niekomu to vybuchlo auto, Peter, videl si to? To bol ale autista do piče. Poď, už som vám zavolal vrtulník. Do... Píče, ale už kurva. To ako ty si autista, Peter? Petri, sadaj. Uhení, Peter. Ty si taký retard. Uhneš? Ako vieš, že mňa uradlo? Peter, uhneš mi z cesty? Ty hanus, ak hanus. Hot F to open door for your CEO. Peter, ty sa kde teleportoval? Čo ja, ale ty? Veď poď, Petrik, prečo stojíš? Ja idem vstávať. Hej? Ideš jak šéf potom, normálne. Ty kokso. Však ja už som skoro tam. To je riadny shit. A to som si myslel, že tie misie na bunkry sú shit, ale toto je neskutočný shit. Ale toto mám prvýkrát takú hľadaciu, väčšinou máš takú, že niekde prídeš, lebo nič. Ako ty koko, to bolo kurva čo? Ako ak privoláš policajtov, to ťa zabijú. Petrik, ja sa čudujem, že už po nás nejdú s týmto tu jazdením. Ja som ani raz na nebola. Čo? Tak rád, ty máš to doma na ten internet. Bič? To je debil. Tak som to chcel. Tak to bol totálny, že? Ale do piče! Bude sode. Kde si? Vôjde. Tak to ako, začakaj. Á, som tu s tým našim nepriateľom. Čo? S kamarátmi si sa?
Akurát sa utopil predo mnou. Čo tam búraš do mojej motorky, Peter? Odíde ťa? Že si mi prečo to bral, teraz sme viditeľní už, a to sa mi včas. Tebe to jebe na tú lopu. Peter, ich padáme. Padáme. Pekne. Ešte lepšie. Dobre, no. Však ako pôvoda. Normálne kamikadze. Čo ti vie? Ja normálne mne príde, že ja žijem dva životy. Túto hru, fakt. Ty šťastko. No, no, ja stráve, Petrich. Ja si ešte zaletím po auto, ale ty nie. Vidíš to, ja keď jazdím, tak proste mne to ide normálne. Ale ty keď jazdíš, tak proste túš, chupúš, chupúš. Mama. Ako ty si oficiálne najhoršie vodič, aká som to videl. Petrík, som ho chcel preskočiť, ale tie gumy sú moc dlhé. Ja, to auto nevidno. Čo prosím? Vidíš to, ale na mojej strane sú dvere v pohode. Na tej tvoje nie sú žiadne. Čo to znamená? Každý predsa vie, že dvere sa držia len na strane toho, kto vie šoférovať. Uh-huh. A čo ten motor spúčený? A koleso krivé? Čo to je v pohode, to je dizajnová vada. Bože, strelatý. Petrík, ja to mám premyslené. Prečo som umrel? To kde ma spawnlo? Prečo som normálne na terase niekoho domu? Ty koks. A som ako nepochopil, čo sa stalo teraz.